všetky body okrem bodu číslo 7 a bod... Bolo 7 bodov. No, tie testy sme presunuli na budúcu stredu. Tam problém nie je žiadny, ale diskutujeme aj o alternatívach. Ten presun som navrhol ja z toho dôvodu, že chcem, aby tu bol osobne prítomný minister školstva. A potom sme ešte odložili schválenie bodu 7, to je núdzový stav. A dnes bude vláda o 16. to už asi viete, k Sputniku a tam prejdeme aj ten núdzový stav. Pozíciu SAS k Sputniku som vám už povedal ráno. Takže čo, začnem bukvavsio jasno, hej? Informoval som premiéra, že neviem garantovať všetkých poslancov SAS. To vám teraz neviem povedať, preto budeme mať poslanecký klub. A zároveň teda je, myslím si, že veľmi oprávnená požiadavka, že ak má Národná rada schváliť ďalší núdzový stav, tak musí to byť veľmi dobre odôvodnené. No a toto ak bude, tak potom myslím si, že aj poslanci budú hlasovať. Každopádne sa toto hlasovanie posúva na 16. hodinu, teda rokovanie o tomto bode. Predpokladám, že, alebo myslím si, že tu na vláde, lebo to je len posunutie žiadosti do Národnej rady, čiže myslím si, že tu na vláde by to malo prejsť konzenzuálne, bez nejakej veľkej debaty, lebo robíme len poštára. A tá debata, ktorá je veľmi dôležitá pri tomto bode, tak musí prebehnúť na pôde Národnej rady alebo na pôde koaličnej rady. Toto doriešime budúcu stredu za prítomnosti Braňa Grulinga. On má dnes výjazd do Košic, dôležité stretnutia, takže nebol prítomný, lebo nerátal s tým. Dnes je štvrtok a vláda je teda nečakanie vo štvrtok, mala byť včera. A tie kratšie paličky, ten materiál predkladá premiér? Nie, on nepredložil nič, ale počkajte prosím vás do budúcej stredy, alebo sa spýtajte jeho. E-karanténou. Pracujeme na tom a v pondelok budem informovať koaličnú radu o také tie prvé základné informácie a ak budeme v tom pokračovať, tak v stredu na vládu by som priniesol uznesenie, ktorým vlastne už potom spustíme tú realizáciu toho. Momentálne sme vo fáze, že niečo ako feasibility study, že snažíme sa zistiť tú realizovateľnosť toho. Myslím si, že to pokračuje celkom dobre. Mali sme teda už niekoľko sedení a v pondelok budem mať informácie pre koaličnú radu a ak tam padne rozhodnutie, že áno, tak v stredu na vláde bude prvé uznesenie. To je pointa tej e-karantény, že všetci, ktorí budú testovaní pozitívne, tak sa do tohto zapoja. Nehovorilo sa v tejto súvislosti. Nie. To ste mali zlú informáciu. Od začiatku je to plánované tak, že všetci, ktorí sú testovaní pozitívne, by sa mali, alebo takmer všetci, podľa možnosti zapojiť do e-karantény. Podporujem každú funkčnú aplikáciu. My práve, že tieto IT metódy vôbec nevyužívame a snažíme sa to potom kompenzovať nadmerným testovaním. Čiže áno, podporujem každú funkčnú aplikáciu. No tak. Pri tom schválení vládov určite nebude chýbať môj hlas ani hlas mojich kolegov z SAS. Pán Sulík, vaši koaliční partneri si ťažujú, že sa zle vládne, lebo ste nejednotní. Vy ste sa nejakým spôsobom dnes na vláde bavili ad jedna o zodpovednosti za neúplne možno dobré riadenie a manažovanie krízy a nebola na stole aj možnosť verejnej vlády? No, tie rokovania vlády sú neverejné a to má svoj dobrý dôvod a
preto vám ani ja nebudem hovoriť, že o čom sme sa bavili a o čom sme sa nebavili, okrem tých veciach, o ktorých vás informovať chcem. Ale to práve k týmto nepatrí. Dobre, bolo niečo takéto o politickej zodpovednosti na stole? Ani o tom vás príliš informovať nechcem, teda vlastne vôbec. Ale tak my sa pýtame, čiže... A ja vám odpovedám, že, zasadnutia vlády sú neverejné z dobrého dôvodu, a to preto, lebo otvorene sa bavíme o všetkom možnom a nebudem vám hovoriť, že o čom áno a o čom nie preto, lebo keď vám teda by som teraz toto napríklad vylúčil, tak na budúce budete vedieť, že všetko, čo nevylúčim, tak sme sa o tom bavili. Preto vám teraz hovorím, že nebudem vám hovoriť nič, okrem toho, čo vám teda povedať, považujem za vhodné. Pán minister obrany, ale tiež by chcel niečo povedať. Ja vám pekne ďakujem. Dovidenia. Nie, to si nemyslím, že by toto bolo lepšie. Môj názor je taký, že si toto nemyslím. A čo sa týka Igora Matoviča, je môj názor taký, že dostal úplne jasný mandát na to, aby túto vládu viedol. A ďalej sa k tomu v tejto fáze nechcem vyjadrovať.